Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Čítame 3. kapitolu, až 31. Toto bude o karma joge. Yame matamidam nityam anuti shtanti manavaha shadhavanto nasuyanto učyante tepi karma biha. Je tí, ktorí moje tam predpisy idám tieto nityam večne. Anutistami pravidelne vykonávajú. Manavaha, ľudské bytosti. Shadhavantaha, s vierou a dozdaním. Anashuyantaha, bez závisti. Učyante, oslobodia sa, to je všetci, a pi dokonca. Karma bíha, zo zajatia plodonostných činov. Idem prečítať, čo hovorí Krišna. Kto si plní povinnosti podľa mojich prokynov a riadi sa môjim učením, vždy s vierou a bez závisti, ten sa vyslobodí zo zajatia plodonostných činov. Významom Prabhupádu v morskej milosti. Nariadenie Šri Krišnu, najvyššej božskej osobnosti, je jadrom védskej múdrosti a je večne pravdivé. Keďže vedy sú večné, je večná aj pravda týkajúca sa náuky o Krišnovi. Človek by mal pevne veriť tomuto nariadeniu a nemal by pánovi závidieť. Je veľa filozofov, ktorí komentujú Bhagavad Gítu a pritom neveria v Krišnu. Tí sa nikdy nevymania sa zajatia plodonostných činov. Obyčajný človek, ktorý má nezlomnú vieru vo večné príkazy pána, je slobodný od pút karmy, je oslobodený od pút karmy, aj keď nie je schopný vykonávať jeho príkazy dokonale. Ten, kto je v počiatočnom štádiu vedomia Krišnu, možno nedokáže hneď plniť pánové pokyny, ale ak nemá negatívny postoj a úprimne sa snaží plniť ich bez toho, že aby sa staral o neúspech či úpadok do beznádeje, určite sa povýši na úroveň čistej oddanej lásky ku Krišnovi. Hare Krišna. Takže tu Krišna Arjunovi hovorí, kto si plní povinnosti podľa mojich pokynov. Čiže každú povinnosť si musíme plniť podľa pokynov vyššieho. Či už v materiálnom svete, ale aj v duchovnom. Máme nejaké príkazy, zákony, podľa ktorých si musíme plniť svoje povinnosti. A riadi sa môjim učením vždy s vierou, má v tom vieru, ten človek, čo prikazuje Boh, má v tom človek vieru, a bez závisti, čiže keď sa dopočuje ten človek o Bohu v knihe, tak mu nezávidí, lebo Boh je všemocný a vlastní všetky atribúty. Ten sa vyslobodí zo zajatia plodonostných činov. Taký človek bez závisti a vieru v Božieho písma sa vyslobodí zo zajatia svojich túžob a činov vlastne za všetkým plodnostnými činnosťami je vlastne tá túžba. V prvom rade túžba po tá kvalita vášne, tá túžba niečo dosiahnuť, mať, vlastniť. A my preto musíme niečo robiť a tým pádom pracujeme. Ťažko pracujeme, aby sme niečo dosiahli a splácali alebo majetko mali. Že dočítame sa, že všetko, čo nariaduje Pán, jadrom védskej múdrosti aj večne pravdivé. Čiže všetko je pravdivé, čo Boh nám prikáže. A všetkého nariadenia a všetko dáva zmysel a všetko má svoj význam. Čo povie Boh, tak to aj je aj takto. Tak je to najlepšie. Keďže vedy sú večné, samozrejme vedy sú večné ako sa Boh, lebo vedy sa od Krišnu nelíšia. Vedy sú jeho meno, od jeho podoby sa vôbec ako keby nelíši. Je to stále v tej istej hodnote. Meno a jeho podoba sa nelíši. Že vedy sú večné
a nemôže ukázať prstom, je večná aj pravda týkajúca sa náuky o Krišnovi. Že všetko je pravdivé. Človek by mal pevne veriť tomuto nariadeniu a nemal by Pánovi závidieť. Samozrejme, musíme mať tú vieru, pevnú si pestovať a to je začiatkom aj vlastne celým procesom. Musí mať človek nejakú tú vieru, inak to nebude veriť, to je logické. Musí veriť nariadeniu, čiže tým prikázaniam alebo nejakým zákonom alebo pravidlám o danej služby. A nemal by Pánovi závidieť, jasné, že tam nemôže byť to falošné ego, námyselnosť, povýšenecký nemôže byť človek a nemôže byť jeho srdce naplnené závisťou. Tým pádom taký človek, čo závidia aj Bohu, závidia aj ľuďom. To je vždy tak. Je veľa filozofov, ktorí komentujú Bhagavad Gita, pritom neveria Krišnu. Samozrejme, ľudia, ktorí sa šprtajú do duchovných záležitostí, a keby ja som sa šprtal do nejakej knihy o aute a nie som vyučený mechanik, čiže vôbec nemám šajnu, o čom to ja budem tam rozprávať nezmysly. Čiže je veľa filozofov a školených učiteľov, ktorí komentujú túto knihu o Bohu, o Krišnovi a pritom neveria v Boha, neveria v Krišnu. Čiže je to úplne z cesty a vytvárajú si tam svoje vlastne domnienky, hovoria, že Krišna je len bytosť, nejaká bájka, romantická povesť, nejaký román, nejaká zábava alebo nejaká vymyslená silná bytosť. Čiže to je úplne z cesty, nemá to nič vzduchu. No. Tí sa nikdy nevymania zo zajatia bohostných činov. Jasné, že taký človek, ktorý nevidí hodnotu toho jadra versi Bhagavad Gita, nevidí Krišnu ako všemocnú, najsilnejšiu, najkrajšiu, najbohatšiu a najmudrejšiu osobu. Taký človek nikdy neurobí pokrok, bude stále zaplatí vo svojich túžbách. Obyčajný človek, ktorý má nezlomnú vieru o večné príkazy Pána a slobode od pút karmy, aj keď nie je schopný vykonávať jeho príkazy dokonale. Obyčajný človek, to je my, ako každý, hej, my sme oproti Bohu len malé bytosti, hej, maličky, ktorý má nezlomnú vieru o večné príkazy Pány, ktorý vždy verí pre všetky prekažky, verí stále Pána. Je oslobodený od pút karmy. Už taký človek, ktorý sa snaží a stále sa opiera o Krišnu, tak už na neho tak nevplýva karma už v takej miere a časom sa jej zbavuje. Čiže od toho sú oslobodený a nenahromaďuje si ďalšie nejaké zlé reakcie. Nie je meso, neplní si reakciu. Spomína Boha, čiže není ako keby zatemnený, uväznený vo svojom falošnom ego, vo svojom tele a proste zamestnáva sa v službe Pánu a to je dobré. Aj keď nie je schopný vykonávať, aj keď tú oddanú službu nie je dokonale ešte dokonale schopný, ale časom sa to všetko napraví a časom sa ten človek očistí a môže už robiť čistú oddanú službu. A on môže byť už potom časom čistý oddaný, čiže hneď sa to nedá. Ten, kto je v počiatočnom štádiu na začiatku, keby vedomia Boha, Krišnu, možno nedokáže i hneď plniť Pánové príkazy, že sa tam ešte nejaké blokády a niečo ešte porušuje, ale ak nemá negatívny postoj, že a úprimne sa snaží plniť ich bez toho, že by sa stal neúspech, či bez nádej, určite sa pôjde na úroveň čistého. Samozrejme, bez toho, aby mal strach z nejakého poklesu ďalšieho, alebo z nejakých, alebo by to stalo negatívne, že to sa nedá, je to nemožné, ja na to kašľam, ja už nebudem robiť oddanú službu. Ale miesto tých myšlienok stále zoberieť, že počujem, to je rozdá knihy, návary Krišnovi, niekomu káže, slúži Bohu, myslí na Krišnu. Takže takýto človek časom sám seba ako keby zrealizuje ako v postavení daného najvyššieho Pána. Čiže taký človek, ktorý to nezdá, nakoniec dosiahne úspechu. Čím skorej začať, tým lepšie.
a neprestať ešte lepšie a pravidelne to robiť ešte lepšie. Samozrejme, nerobiť to na základe toho, že budeme hrešiť a budeme ďalej sa modliť, hrešiť, čem to je hrešiť, tam úmyselne to nie, to sa neuznáva, čiže človek sa musí snažiť do tej miery, len ako sa mu dá. A časom príde aj tá očista, veľká očista a stále viac a viac, až kým nebudeme čistí oddaní, aj naša oddaná služba bude automaticky čistá. Čiže trpezlivosť, ako sa vraví v rúže, prináša, a to aj duchovnom poňatí oddanej službe Bohu. To si plní povinnosti podľa mojich pokynov a riadi sa mojim učením vždy s vierou a bez závistí. Ten sa vyslobodí zajatia polnostných činov. Že aj?